Ste unavení z tejto doby a korona kríza ohrozuje váš príjem. Ponúkame prácu pre šikovných a ambicióznych ľudí, ktorí sú schopní urobiť zmenu vo svojom živote pre stabilnú budúcnosť a chcú mať istotu v živote. Tu Reality narástlo za posledný rok o viac než 100%, pretože táto doba praje firmám, ktoré majú know-how, vďaka ktorému z vás vieme urobiť jedného z najlepších obchodníkov na trhu s realitami. Ponúkame príležitosti najlepšie. V bonusovom systéme môžete získať vlastné auto, vecné hodnotné ceny teambuildingy, zájazdy, dovolenky špičkové školenia u tých najlepších na trhu. Ak ťa zaujímajú reality, neváhaj nás kontaktovať a uchop svoju šancu práve teraz.